No takže vítam vás pri videu, v ktorom už vlastne začínam pracovať s jednotlivými vecami, ktoré som ale dopisoval. Takže ich začneme trošku v rýchlosti, aby som toho nemusel o tom rozprávať, lebo je možné, že vás tu nudí a radšej by ste chceli vidieť niečo praktické. No, takže v prvom rade, ale skôr ako začneme, si pekne dáme zobraziť pravítka a zobrazíme si aj linajky. No. Ak ste to nepostredili, tak v rýchlosti vám ešte ukážem. Ruler, máte pravítka pomocou funkcie U, čiže ukáž, dáte pravítka, zobrazia sa vám. Potom dáte zase U, grid a show grid. No, takže ďalej nastavíme následovne. Chceme, aby táto daná prezentácia vyzerala asi nejako takto. Toto už je ten spomínaný, to je tá spomínaná animácia, vyzerá zase nejak takto. Ak si to nevidíte, to ukážem vám to ešte teraz. Neviem, či moja prezentácia bude vyzerať tak dobre, ale snáď sa bude aspoň trošku podobať na to, takže aby sme začali. No, takže tu mám už moju skúsenú prezentáciu animáciu, ktorá ešte nezačala. Takže prvé, čo začneme, je, že si zväčšíme túto vybratú plochu a nastavíme si základnú pracovnú plochu. Líšia sa iba v maličkosti, napríklad animátor na časovú os umiestnený hore. No. Takže nastavíme si základnú a vidíte, že sa nám to zobrazí. Tu máme časovú os. Ďalej si nastavíme si v prvom rade veľkosť vybratej plochy. Takže zmeníme si z 550 na 400, si zmeníme na 800 x 600. Nastavíte to podľa toho, že kliknete na Properties a Size, tu kde máte veľkosť, dáte iba Edit. Vidíte, že počítač má menšie problémy. No, takže nastavíme na 800 a 600. Nastavíme ešte plochu zadnú, nastavíme na tmavo sivú. Tu vidíte určitý binárny kód, to je zakodované RGB a znamená to, že koľko z danej farby má mať. No je to vlastne kód červenej, zelenej a modrej a je to zakodované do bináru tak, že je prisúdená hodnota týchto základných farieb každej farbe zvlášť. Je to komplikované na vysvetlenie, snažil som sa. No. Vidíme, že sa zväčšila plocha a zmenila farbu. Teraz, aby sme mohli presunúť nejaké tie obrázky sem, v prvom rade musíme vložiť do knižnice. Do knižnice ich vkladáme pomocou príkazu Library, to je vlastne knižnica, a do tejto knižnice môžeme vkladať fotky alebo obrázky alebo čo chceme. Tu máme proste názov tej našej, tu vidíte názov našej práce alebo súboru, čo sa mi páči. A tu si môžeme vložiť. Keď chceme vložiť, tak je to iba, dá sa to nasledovným spôsobom. Takže
musíme naimportovať vlastne obrázky do knižnice a potom z knižnice ich vyberáme do jednotlivých vrstiev. Takže v prvom rade klikneme na file, dáme import a import to library, čiže import do knižnice. Načítavame a načítavame a načítavame. No, takže tu máme obrázky, ktoré chcem naimportovať. Tie obrázky môžu naimportovať buď jednotlivo, alebo môžu byť všetky zvlášť, takže ja preferujem spôsob, že všetky naraz. Takže klikneme sa na prvý a buď budeme označovať pomocou CTRL všetky, alebo si označíme iba prvý, posledný a držíme Shift a klikneme. Máme otvoriť a zrazu importuje a vidíme, že naimportoval všetky, čo sme chceli. Takže ďalšia práca bude práca vlastne s vrstvou. Vidíme, že máme tu jednu vrstvu, čo sa nazýva vrstva 1 alebo layer 1. Takže túto vrstvu si premenujeme pomocou dvojkliku na názov tejto vrstvy a premenujeme si ju na pozadie. No, do tohto pozadia pekne presunieme obrázok background. Až sa pýtate, že ako? No, je to jednoduché, použijeme iba jednoduchý spôsob, že označíme si v knižnici background a obrázok, ktorý sa objaví, iba presunieme na našu vybratú plochu. Mal by byť aspoň trošku v strede, tak sa bude snažiť viac. Je to dobré. No, ďalej vidíme, že vložili aj do kľúčového snímka. No. Rovnakým spôsobom, ako sme vložili do vrstvy pozadie, tak vložíme ešte foto 1 a foto 2. Takže dáme si vytvoriť novú vrstvu, môžeme ísť buď cez insert, alebo vidíte insert timeline layer, alebo jednoduchší spôsob je tu dole, máme takú menšiu ikonku a to je new layer, takže to je. Takže premenujeme si túto vrstvu layer 2 na fotka 1 a foto 1 a presunieme foto 1 do danej plochy. Vidíme, že krásne tam ladí a rovnakým spôsobom vložíme ešte ďalšiu vrstvu foto 2. A takýmto spôsobom môžeme príklad. No, sme šikovní a vidíme, že už máme niektoré tie fotky vložené, ale máme tu menší taký problém, že tieto, čo vidíme, tak sú vložené iba na jednu snímku, čo inými slovami znamená si toľko, že všetky by tam boli naraz a nebola by to žiadna animácia, ale iba fotky položené na seba. Takže ak chceme, aby to trvalo prosto nejaký ten čas, tak musíme nastaviť koľko snímkov. Nastavíme si 48 snímkov, to 48, tu a vložíme ten snímok. Je to foto 2, takže vložíme foto. Vidíme, že sadol tam a no, máme už takto spravené vlastne tie témy a tu vám chcem ešte povedať, že montáž je nastavená tak, že
No takže už máme nastavené tie framey, čo sú vlastne tie snímky. Ďalej vložíme do vrstvy Photo 2. Asi na 24. snímok vložíme keyframe, kľúčový frame. To je snímok, od ktorého sa očakáva určitá zmena. Takže vloženie kľúčového snímku je následovné. Dáte si Insert, Timeline a Keyframe. To je ten kľúčový snímok, ktorý keď vložíme, tak vidíme tu takú malú guličku. Keďže je tam už vložený snímok, tak je vidno, že zobral ten snímok akože prebral z tej danej vrstvy, ale my ho potrebujeme iba v tejto druhej časti, čo je od 24 po 48. Tak v tejto prvej časti klikneme iba prosto ten snímok, ten keyframe a vymažeme iba obrázok, čiže teraz môžeme použiť delete. Vidíte, tak momentálne ho není vidieť. A keď si spustíte tú prezentáciu, tak vidíte, že zrazu sa objavil. No. Podľa toho, že či tam je obrázok, poznáte podľa toho, že by ste uvideli takú guličku. Keď je plná, tak je tam obrázok, keď je prázdna, tak není. No. Ďalšie, čo potrebujeme, je vložiť ešte to 3 a rovno s tým aj vložíme vrstvu Photo 3 a zložku fotky. Tak začneme najskôr Photo 3. A vložíme ešte zložku, ktorú pomenujeme rovnakým spôsobom ako tie vrstvy, čiže dvojklikom na meno a nazveme ho. No. Ukážem vám ešte jednu dôležitú vec, ktorá je potreba pri práce s takýmito kľúčovými snímkami, a to je presúvanie v rámci jednej tej vrstvy, ale na nejakú inú snímku, na ktorej je. Tak prosto, no takže keď si dáme na tú kuličku, dáme kurzor a označíme si ho, tak ak ste si všimli, tak objavilo sa mi tam taký štvorec, ktorý môžem posúvať na jednu stranu a na druhú stranu. Takže posunieme si to na 12. snímok. Ako vidíte, tak je možný presun aj medzi jednotnými vrstvami iba pomocou tohto. No. Takže 12. snímok a zmažeme to, čo je skôr. No. Ďalej pokračujeme tak, že na vrstvu Photo 3, na konkrétne 24. snímok, vložíme Photo 3, tak aby nezavadzal. A ako ste si určite všimli, tak ja som zabudol vložiť keyframe, takže ja musím teraz vložiť. Okay. Takže 24 snímky a predtým, čo bolo vymažené. Vidím, že som spravil chybu aj v tom, že do vrstvy Photo 1 som presunul to, čo bolo v dvojke. Není to veľký problém, stačí, ak si klikneme na našu guličku a presunieme ju na 12. pozíciu vyššie, tak môžeme presunúť s snímkami a na toto
a na túto vrstvu foto 1 vložíme vlastne foto 1 do súboru, ktorý máme pripravený. Takže frame vidíte, že ostáva za danými fotkami. No. Takže nasledujúcim krokom vložíme všetky vrstvy, ktoré majú názov foto, do samostatnej zložky, ktorá je už pripravená, ako sme videli. Takže vidíme vrstvu foto 1, držíme a vidíme, že vznikla taká tmavá čiara. Chceme ju presunúť do dĺžky fotky a vidíte, že čo sa deje. Vidíte, že zrazu došlo k zmene pozície, tak to vyzerá normálne. Zrazu tu sa zmenila na tie fotky a tu by bolo ako keby samostatné. Takže vložíme ju do fotiek. Vidíme, že už patrí do tej danej zložky. Rovnakým spôsobom presunieme aj 2 a 3. Vidíme, že všetky tieto fotky sú už dané do tohto súboru a keď sú už v ňom, tak môžu súbor zabaliť. Na to slúži malá trika. No, vidíte, že sú všetky fotky zabalené do jedného veľkého súboru. Ďalší krok bude ten, že si zase rozbalíme zložku fotky a klikneme na foto 1. Tým sa nám označila fotka 1, ako vidíme, je tu taký jemný modrý rám. Tak, jak označíme tu foto 1, tak tak zobrazí sa nám, klikneme na ňu, zobrazí sa nám pozícia a veľkosť. Takže na pozíciu si určíme na x-ovú 50 a na y-ovú tiež 50. Napíšem 50 a 50. Vidíme, že sa nám posunula tá celá bitmapa trošku tak, aby bola približne na strede. Tak, ideme na ďalšiu. Ďalej si otvoríme panel transformácie alebo transform. A robí sa to nasledovne. Klikneme si na Window a tam klikneme na Transform. Takže počkáme moment, nech sa načíta. A klikneme rovnakým spôsobom, ako sme predtým posunuli na tých 50 a 50 x-ovú a y-ovú os. Rovnakým spôsobom upravíme rotáciu na minus 12 stupňov. Dáme Enter alebo Return. Vidíme, že sa celková fotka potočila tak, ako to chceli. Rovnakým spôsobom postupujeme aj pri ostatných, ale dnešne trošku pozmeníme tie jednotlivé x-ové a y-ové osy. Takže foto 2 pozmeníme tak, aby bolo to foto 2. Aby bola x-ová os 80 a y-ová 50. Rotáciu nastavíme na 6 stupňov.
Takže sem si pekne vložíme. No, najskôr si v prvom rade rozťahneme tento text, lebo vidíme, že nejaký je malý a môžeme posunúť. Takže napíšeme tam niečo špeciálne, pozdravom. Pozdravom. Klepnutím mymu na hociktorú časť tejto prezentácie, ale čo to vlastne, či to má vlastne byť. Klepnutím na hociktorú pozíciu opustíte vlastne tento text a ostane vám tam spolu aj s tými fotkami a vidíte, že ako tak krásne to vyzerá. Toto je vlastne koniec tohto videa a som rád, že sa vám to podarilo a môžeme sa pozrieť na to, ako vyzerá naša fotka a ako vyzerá druhá. Takže no, takto vyzerá tá stará fotka a takto vyzerá naša. Samozrejme, jediný rozdiel, ktorý tam vidíme, iba v tom texte potočený. A my tam máme zvláštne. Dobre, ďakujem za pozornosť a dúfam, že sa vám to páčilo. Dovidenia v najbližšom videu. No, takže vytvoríme si tú vrstvu si pomenujeme text a umiestnime na 36. snímku, umiestnime keyframe, ktorý je tu a do toho dáme text a modifikujeme ho nasledovne. Dáme classic text, static text a dáme Calibri, čo budeme experimentovať trochu. A dáme ho, problém, dáme ho červený, čo nie je dobre vidieť. A veľkosť 22. No. Teraz klikneme sem a sem iba napíšeme náš odkaz. Pozdravom. Napríklad. Pomocou kliknutia na jednu z týchto nástrojov môžeme posúvať, meniť veľkosť tohto textu. Dobre, ďakujem vám za pozornosť a dúfam, že sa vám tento tutoriál páčil a dúfam, že sa budete tešiť na ďalší. Zatiaľ končím. Majte sa.